Boli ste už niekedy v takom bode, že ste si povedali, že toto je už koniec a už mi niet pomoci. Možno, že sa to týkalo rozpadu vzťahu alebo straty nejakej milovanej osoby, alebo si vyhorela a hovoríš si, že toto je naozaj koniec a z tohto bodu už niet návratu, už mi niet pomoci. Možno si sa dokonca modlila a nič sa nestalo. Išla si do toho s vierou, chcela si veriť a na druhej strane len bolo ticho. Niečo podobné zažil C.S. Lewis, taký známy autor Kroniky Nárnie a mnohá kresťanská literatúra, ktorému zomrela manželka na ťažkú chorobu a po tejto udalosti napísal takú reflexiu nad smútkom. Volá sa tá kniha po anglicky Grief Observed. Vydali dokonca pod pseudonymom, aby si ľudia nespájali tú knihu s ním. A v tej knihe veľmi úprimne a autenticky, takým spôsobom, že by sme to od C.S. Lewisa ani nečakali, píše tieto slova. Kde je Boh? Keď za ním prídeš v zúfalstve, keď je každá iná pomoc márna, čo nájdeš? Dvere zabuchnuté pred tvojou tvárou a zvuk zamykania a potom druhého zamykania znútra. A potom ticho. Možno, že to nemáš až takto dramaticky, ale zrejme poznáme ten pocit, kedy je koniec, niet nádeje, máme pocit, že Boh mlčí, Boh sklamal a ja už ďalej nevládzem. No a práve v takejto situácii, alebo v podobnej, na dne nachádzame Máriu Magdalénu. Môžeme si vysvietiť nejakú ideu, že ako mohla vyzerať, ale to je ozaj iba idea. A dnes budeme vidieť, ako stojí pri Ježišovom hrobe v nedeľu ráno, zavčasu, sama. Ježiš je mŕtvý a nielen, že Ježiš je mŕtvý, ale ešte aj telo, ktoré by rada nejakým spôsobom si uctila, tak to zmizlo. Dalo by sa povedať, že budeme pozorovať Máriu vo chvíli, kedy narazila na dno svojho dna. Ale takisto uvidíme, že práve v tej chvíli začne v Márinom živote nový príbeh a my budeme pri tom. Tešíme sa. Uvidíme premenu. A uvidíme, že nestojí len pred hrobom, ale pred hranou medzi starým a novým stvorením. Ale ona to ešte nevie. Takže kto bola Mária Magdaléna? Kto to bola? Keď dáte do Google jej meno, tak nájdete rôzne konšpirácie, rôzne teórie. Najčastejšie nájdete tu ten opis, že to je žena hriešnica, nejaká padlá žena. Dosť sa to tradovalo v starovekých kázniach, ale takisto, keď pogooglite dostatočne dobre, tak zistíte, že to len ktorý si duchovný domotal dva rôzne príbehy a vzniklo z toho niečo také. Mária Magdaléna nebola padlá žena a dokonca niektoré konšpirácie ju označujú za manželku Ježiša. Tiež nebola manželkou Ježiša, ale každopádne bola pozoruhodnou ženou. Pochádzala z Magdaly, preto Magdaléna. A Magdala bolo rybárske mesto na kraji Galilejského jazera. A evanjelista Lukáš ju opisuje ako ženu, z ktorej Ježiš... Viete doplniť, že čo spravil Ježiš? Pri nej? Vyhnal z nej 7 démonov. Tiež tí, ktorí vykladajú Bibliu, tak sa nevedia úplne zhodnúť, že čo to presne znamenalo, alebo aké to malo prejavy, ale pravdepodobne išlo o nejakú hlbokú vnútornú rozorvanosť, možno, že psychické utrpenie, traumu, alebo nejakú závislosť, alebo akýkoľvek iný druh vnútorného väzenia. Ale isté je jedno, že táto žena, jej podobná, bola radikálne uzdravená, vnútorne oslobodená a táto skúsenosť ju navždy prepojila s Ježišom. Odvtedy ho následovala, nielen v jeho učení, ale kráčala za ním fyzicky z mesta do mesta. Dokonca bola súčasťou skupiny žien, ktoré slúžili Ježišovi a apoštolom zo svojich vlastných prostriedkov. Takže ako Ježiš kráčal a učil, tak bola skupina žien, ktoré sa o neho starali. Mária Magdaléna, ktorej Ježiš zachránil život, vnútorný život, tak tá išla s ním a slúžila mu. Ticho a verne bola súčasťou jeho misie aj v dobe, keď bola len ženou v úvodzovkách. V dobe, kde ženy nemali veľké privilégia, boli na okraji spoločnosti. A žila jedno úžasné obdobie pri Ježišovi, pri svojom rábinovi. A potom prišla Veľká noc, teda Veľký piatok, prišiel kríž. A kým apoštoli ušli, tak bola to Mária, ktorá zostala stáť pri Ježišovi. Videla jeho smrť a videla, ako ho kladú do hrobu. A nakoniec prišla aj v nedeľu skoro ráno, to je ten deň, ktorý si dnes pripomíname, a bola pri hrobe ako prvá. Nie z povinnosti,
Nie z nejakého náboženského zvyku, ale z lásky. Pretože nemohla inak, pretože Ježiš sa úplne zásadným spôsobom dotkol jej života. Lebo keď niekoho miluješ a strátiš ho, tak chceš byť aspoň pri jeho mieste posledného odpočinku. A tak čítame, môžeme dať text, že Mária prichádza za tmy v prvý deň po sobote, včas ráno, keď bola ešte tma, prišla k hrobu Mária Magdaléna a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Potom je taký 10-veršový odsek, kedy o tom ide hovoriť učeníkom, potom sa oni tam s ňou vrátia, potom oni idú preč, Mária tam zostáva. A čítame, že Mária stála vonku pri hrobe a plakala. Ostala sama a plakala. Nenachádza Ježiša, nachádza len prázdnotu, kamene a ticho. Naráža na dno svojho dna. A ani netuší, že sa stáva prvou svedkyňou Ježišovho zmrtvých stania. A tak obrazne, keď Mária prichádza za tmy, tak neprichádza len za tmy fyzickej, kedy je tma zavčas rána, ale prichádza aj za tmy svojej duše. Temnota alebo polnoc duše. Kedy všetko, čo dúfala, čo mala nádej, čo očakávala, sa stratilo. Ježiš je mŕtvy. Jej uzdravovateľ, jej milovaný rabín, je nádej. Je pochovaná. A tak vidíme Máriu paralizovanú pri hrobe a hoci už nemá sa čoho chytiť, tak to nechce celé opustiť. A stojí tam a plače. A v tom stretne záhadných mužov. Ako tak plakala, nahla sa do hrobu, zrejme prvýkrát sa tam vôbec odvážila nahnúť a videla dvoch anielov v bielom sedieť tam, kde predtým ležalo Ježišovo telo. Jedného pri hlave, druhého pri nohách. A tie povedali: žena, prečo plačeš? Prečo plačeš? Pri hrobe. Kde ti ukradli telo? To je zvláštna otázka. No, plače preto, lebo stratila nádej. Jej očakávania boli sklamané. To, čo Ježiš tvrdil, že bude, to, čo očakávala, celé to zmizlo. Zvláštna otázka. Prečo plačeš? Ale pre nás, čitateľov Evanjelia, tá otázka je veľmi podobná v niečom ako otázka, ktorú kladie anjel v Lukášovi, v Evanjelium podľa Lukáša. Kontrast prázdneho hrobu a anjela, ktorý je posol Boží, celý v bielom, život, smrť. V Lukášovi sa pýta anjel: prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Prečo hľadáš živého medzi mŕtvými? Tá otázka nie je adresovaná len Márii, že čo hľadáš a prečo hľadáš život tam, kde by mala byť smrť. Ale tá otázka patrí aj nám. Lebo tá otázka, že prečo plačeš a prečo hľadáš život tam, kde je smrť, nie je iba otázka toho, že či si na správnej adrese, či si nepomýlil hrob, alebo či si nepomýlil inštitúciu, ale je to výzva, ktorá adresuje hlbší problém, a to je naša skreslená predstavivosť. Je to otázka adresovaná srdcu, ktoré prestáva veriť, že by sa niečo ešte mohlo zmeniť k lepšiemu. Je to otázka pre srdce, ktoré sa naučilo očakávať svoje sklamania v náručí smrti, a to dokonca aj napriek tomu, že Ježiš tam, alebo Boh tam pripravuje život. Môžeme dať ďalší slajd. Niekedy si nedokážeme predstaviť, že to, čo sme videli zomrieť, by ešte niekedy mohlo žiť. Že aj na nás je to otázka reflexívna, že koľkokrát sme my stali pri hrobe našich vlastných očakávaní. Pretože si nevieme predstaviť, že Boh by mohol konať. Lebo si myslíme, že to najlepšie je už za nami a to nič dobré nás už nečaká. Možno, že aj my neveríme v nádej, keď zomrú naše očakávania. Vo vzťahoch, ktoré boli, ale už nie sú. Možno, že v minulosti, ktorú si idealizujeme, ale už sa nedá do nej vrátiť. Alebo vo výkone, ktorý mal zakryť prázdnotu. Alebo v kontrole, ktorá mala nahradiť dôveru. Alebo naše predstavy o Bohu boli už dávno pochované. Nejaké ilúzie, s ktorými sme vyrástli, nejaké falošné predstavy o Bohu, ktoré boli pochované a my čelíme obrovskému sklamaniu. A ešte stále ich oplakávame. No to, čomu čelí Mária v tejto chvíli, je to, že Božie konanie presahuje jej predstavivosť. Ona si to nevie, ona nemá na to kategóriu, že čo sa práve v tejto chvíli udialo. Keď sa jej anjeli pýtajú, že prečo plačeš, tak ona nemá predstavivosť. Jej fantázia nesiaha až tak ďaleko, aby si mohla predstaviť to, že Ježiš bol vzkriesený. A tak keď nachádza prázdny hrob, tak to nie je len šokujúcou udalosťou, ale to je predzvesťou, že znovu môže začať očakávať nemožné.
Mystik Hans Ur von Balthasar povedal takú myšlienku, že hrob je miestom, kde končia možnosti človeka, ale začína priestor pre Božie konanie. Takže Mária stojí, plače, rozpráva sa s anjelmi, oni sa jej opýtajú, prečo plačeš, ona povie, prečo plače a vyjde von. A stretáva sa s Ježišom, ale je to veľmi zaujímavá udalosť. Tak ja to prečítam. Obrátila sa a videla tam stať Ježiša, ale nevedela, že to je Ježiš. Ježiš sa jej opýtal znova to isté. Žena, prečo plačeš? Koho hľadáš? A ona sa nazdávala, že je to záhradník a povedala mu, Pane, ak si ho ty odniesol, povedz, kam si ho položil a ja si ho vezmem. Je to až také záhadné, ale ja ju celkom chápem. Ja keď som na niečo sústredený, tak ja mám zúžený pohľad, ja som schopný nevidieť ľudí. Aj tu dnes ráno som sa tak myhol okolo ľudí, ktorých poznám a potom sa čudujem, že kde sú, pýtam sa, lebo som zameraný na niečo, mám zúženú mysel. V Márinom prípade je to veľmi podobné. Opäť biblickí komentátori sa zhodujú, že jej zatemnenie očí, to, že nevie spoznať Ježiša, nie je nič duchovné, ako v inom prípade. Napríklad onedlho budeme čítať o učeníkoch, ktorí putovali do Emaus po veľkonočných udalostiach, tak im Boh zatemnil nejakým spôsobom zrak, že nevedeli rozoznať Ježiša, pri ktorom stáli. To nie je Márin prípad, tu ide o niečo iné. Ježiš je pred ňou skutočný živý vzkriesený a ona ho nevidí, ale nie preto, že by ho nepoznala, ale nemôže ho vidieť, lebo je tak veľmi pohltená smútkom. Jej zrak je zastretý a je prehlušený slzami, stratou a sklamaním. Možno, že to poznáš, že keď plačeš dosť dlho, tak celý svet sa ti zahmlí. Vidíš zahmlený svet a možno, že aj na duši ho vidíš zahmlený. A nevidíš ani toho, kto stojí priamo pred tebou. A preto Mária hľadá telo a nepočíta s možnosťou stretnúť ho v živej podobe a plače. A je uzavretá v minulosti a tak vidí záhradníka, lebo to je jediné, čo si jej zronená duša a zaslzený zrak dokáže predstaviť. Až takú moc má smútok. Takú moc má bolesť a strata, že zakrýva tvár Spasiteľa, aj keď je na blízku. Nie preto, že by sa skrýval, ale preto, že náš pohľad sa zúžil. Takže možno, že to poznáme, že niekedy sme ako Mária, že Ježiš je blízko. Všetci hovoria o tom, že Ježiš je blízko a Boh je blízko. Spievame o tom v piesňach, možno, že tu sedíš, možno, že všetci sa tvária, že Ježiša sa vedia dotknúť a pohľadkať ho. Tak máš pocit, ale ty to tak nemáš, lebo ho nevidíš. Ale nie preto, že by nebol blízko, ale preto, lebo naše oči sú plné slz, naše srdce plné straty a naša nádej je niekde schovaná v kúte. Možno by sa dalo povedať, že ak prechádzaš tmou, tak možno, že vo všetkých okolo seba vidíš iba záhradníkov. Všetko sa ti zdá príliš normálne, príliš prirodzené na to, aby to mohol byť Boh. A dokonca aj tí, ktorí sú ti blízko, fyzicky blízko, môže to byť partner, spoločenstvo, priatelia, aj tí sa ti vzdajú cudzí a vzdialení. A vidíš v nich len záhradníkov. A možno, že aj Božie slovo, keď ho čítaš, tak znie iba ako prázdna fráza. Keď sa modlíš, tak to znejú ako prázdne slova. Možno, že máš pocit, že nikto ti nerozumie a všetci sú možno, že okolo teba, pri tebe, blízko teba, ale nie s tebou. Presne takú moc má bolesť a strata. Nielen tá tvoja, ale aj Márina. Stojí pred Ježišom a nevidí, lebo jediné, čo je schopná v tej chvíli vidieť, je záhradník. A predsa Ježiš tam trpezlivo stojí. Neodchádza, nečaká, že až si to premyslíš, tak sa za mnou zastav. A nevyčíta, že ako to, že ma nevidíš? Ako to, že ma nespoznávaš? Len čaká láskavo a pokojne. A potom sa to stane, Ježiš sa rozhodne jej zjaviť. A je to zaujímavým spôsobom, pretože neurobí žiadny veľkolepý zázrak, nedá žiadnu teologickú prednášku, nezjaví sa v sláve a dokonca ani nepovie žiadnu takú vetu typu, že tada, stal som z mŕtvych, nič. Povie iba jedno jednoduché slovo. Mária. Ježiš ju oslovil Mária. A ona sa obrátila a povedala mu po hebrejsky rabúni, čo znamená učiteľ. Dokonca keby sme to rabúni podrobili nejakej exegéze, tak
to je nielen učiteľ, ale to veľmi osobné oslovenie, že môj učiteľ, alebo môj drahý pán, učiteľ. A vtedy, v tej chvíli, keď Ježiš povie Márine meno, Mária, tak všetko sa zmení. Nie preto, že by sa okolnosti Márie zmenili, ale preto, lebo sa zmení týmto oslovením Máriina realita. A toto nie je len dojímavý veľkonočný príbeh, ale je to Boží spôsob konania. Pretože Boh neprichádza ako koncept. Nie je to systém, do ktorého sa musíme zmestiť. Nie je to len nejaká teória, o ktorej máme filozofovať, lebo o Bohu sa dá filozofovať do nekonečna. Nie je to ani energia, ktorú máme nejak si pritiahnuť magickými rituálmi. Nie je to ani len nejaký princíp, nejaké pragmatické riešenie nášho života. Ale v Ježišovi, v Bohu stretáme osobu, ktorá pozná tvoje meno. Ako by sa zmenil tvoj život, keby si uveril, že Boh pozná tvoje meno. Že pozná tvoje meno. Tvoje konkrétne, aj s priezviskom, aj so stredným menom, aj s prezývkou, ktorú si mal ako dieťa. A to mení všetko, lebo meno v biblickom jazyku nie je len zvukom. Nie je to len zvuk, ktorý vydáme, je to identita. Meno je poznanie, meno je vzťah. Keď Boh oslovuje po mene, nerobí to len preto, aby získal niekoho pozornosť, ale robí to preto, lebo vracia človeka k sebe samému. Čítal som pred časom takú knihu o tom, ako využiť obdobie detí, keď majú 9 rokov. Podľa niektorých psychológov je to najkľúčovejšie obdobie života, kedy sa zadefinuje strašne veľa do budúcna. A hovoril o tom, že ako dôležité je poznať osobné meno môjho dieťaťa. Takéto najosobnejšie, nie je to oficiálne, čo máme v kalendári, ale to osobné. A dával potom príklad jedného muža, ktorému slúžil, tento autor tej knihy, v období, kedy jeho dcera mala 16 a aj jej priateľ jej ublížil na nejakom rande a sa vrátila a sa zakuklila doma. A nechcela komunikovať. A vždy, keď prišla za rodičmi v tých 16 rokoch, tak si sadla do obývačky, do fetálnej polohy a iba sedela a potom išla do izby. Nechcela komunikovať, bola veľmi silno traumatizovaná. A ten autor tej knihy hovorí tomu otcovi, že vieš čo, keď budeš mať pocit, že máte najbezpečnejšiu chvíľu medzi sebou, že je pohoda, že bezpečie, že nič neruší vašu chvíľu, oslov ju tým menom, ktorým si ju oslovoval, keď mala 9 rokov. Takým tým osobným. A uvidíš, čo sa stane. A hovoril v tej knihe ten autor, že presne to sa stalo, že keď bol večer a ona si tam sadla, schúlila sa do klubka, tak ju oslovil ten otec jej menom, jej osobným menom, ktoré poznal iba on ako otec, ktorým ju oslovoval. A to dievča sa roztopilo, sa otvorila a povedala, čo mala na duši. To, v čom bola zamknutá celé mesiace. A veľmi podobné je to aj v tomto prípade. Mária nie je len hej ty Mária, ale to je Mária. Trávili spolu nejaký čas, Ježiš jej zachránil život, Ježiš jej uzdravil vnútro. A tak toto nie je len oslovenie, ale je to znovu obnovenie vzťahu medzi Máriou a Ježišom. Mária prichádza ako žena, ktorá hľadá mŕtve telo, ale odchádza ako prvá, ktorá stretla živého Ježiša. Ako prvá, ktorá bola oslovená, ako prvá, ktorá poznala vzkrieseného. Nie podľa zraku a zázraku, ale podľa mena. A to je dôležité aj pre nás počuť dnes, že kresťanstvo nie je len predovšetkým nejaký systém myšlienok, lebo veľmi rýchlo vieme kresťanstvo zúžiť na to, že sa budeme hádať o doktrínach, o rôznych teóriách, aký Boh je, aký Boh nie je. Je to možno aj to, ale kresťanstvo viac než to je stretnutím s osobou, ktorá ťa volá po mene. Možno, že nebudeš počuť svoje meno zaznieť z neba, ale je to osoba, ktorá sa ťa môže dotknúť tak osobným spôsobom, ktorý je len pre teba. Udeje sa niečo, čo si nikto okolo teba nevšimne, ale ty v tej chvíli budeš vedieť, že teba sa dotýka Boh. Takže aj dnes je otázka, že čo ak to, do čoho sme pozvaní celým tým veľkonočným príbehom, nie je do nejakého systému náboženstva, ale do stretnutia s Bohom. Nie do organizácie, nie do inštitúcie, hoci aj to patrí k organizovaniu života cirkvi, ale v prvom rade k osobe, ktorá pozná tvoje meno. Nie náhodné meno v databáze, ale ako ten, ktorý ťa stvoril, ktorý ťa pozná a volá.
Možno dnes nežiješ v tme ako Mária, ale možno kráčaš svojim životom a mlčíš. Možno veríš, že niečo tu je, ale prestal si dúfať, že to je osobné. Možno vidíš, že ostatní to uctievajú alebo sa zhovárajú, ale pre teba to nič neznamená. A možno si odišiel z viery alebo odchádzaš, lebo ti to prestáva dávať zmysel, lebo je príliš veľa slov okolo toho, príliš veľa systému a príliš málo dotyku. A predsa práve tebe môže zaznieť slovo, ktoré mení všetko. Nie argument, nie dôkaz, nie nejaká filozofická schéma, ale tvoje meno. Počujem ťa, volám ťa a poznám ťa. A tak vzkriesenie Ježiša nie je návratom do starého života, nie je to pokračovaním príbehu, ktorý bol prerušený, ako v prípade Lázara. Lázar, Ježišov priateľ, keď zomrel, tak Ježiš ho vzkriesil, to tiež čítame v evanjeliách, a Lázar bol ako keby resuscitovaný späť do života. V Ježišovom prípade sa jedná o novú existenciu. Mária ho drží a on jej hovorí, prestaň ma držať, lebo ešte sa mi telo celé nepremenilo. Je to veľmi záhadná situácia, veľmi záhadná okolnosť. A tak Ježiš je premenený, je oslávený a pozýva Máriu do tejto reality. Nie, aby sa stala lepšou, aby bola lepším človekom, ale aby bola novým človekom. To je pozvanie aj pre nás. Cirkev nemá byť miestom, kde sa stávaš iba lepším. Že prídi a správaj sa, inak bude zle a farár nakričí. Nie, cirkev a hlavne cirkev má byť priestorom, kde hovoríme o novom živote, ktorý vyraší našej prítomnosti. Cirkevní otcovia nazývali Máriu Magdalénu novou Evou. Je to zaujímavé, hej, Eva bola stvorená do rajskej záhrady, Mária Magdaléna je v záhrade, kde je hrob a rozpráva sa so záhradníkom. Záhradníkom, ktorý stvoril prvú Evu, teraz sa s ním rozpráva, lebo ho nevie spoznať. Prvá Eva načúvala hlasu klamstva, nová Eva, Mária, načúva hlasu pravdy. Prvá Eva podľahla pokušeniu, ale Mária príjma výzvu a prichádza cez ňu prvé svedectvo o živote. Takže ten príbeh, tento krátky končí tým, že, môžeme dať, Mária Magdaléna šla a oznámila učeníkom, videla som Pána a že tieto veci jej on povedal. A tak z tej, ktorá hľadala mŕtve telo, sa stala tá, ktorá hovorila o živom, ktorého stretla. Z tej, ktorej plakala, sa stala tá, ktorá zvestuje. Z tej, ktorá bola v tme, sa stala tou, alebo tá, ktorá bola svetlom pre ostatných. A preto tiež niekedy Márii Magdaléne cirkev hovorí apoštolka apoštolov. Nie preto, že by im šéfovala všetkým, ale preto, lebo bola prvou, ktorá prijala poslanie a pozvanie, že choď a hovor. A byť na Boží obraz, lebo to je tou témou série, cez ktorú prechádzame tieto týždne a budúci týždeň to budeme končiť, znamená vstúpiť do tejto premeny. Nielen vedieť nejak racionálne, alebo možno dúfať, že Ježiš stál z mŕtvych, ale žiť vo svetle vzkriesenia. Nielen byť nábožným, ale byť novým stvorením, nositeľom života tam, kde druhý vidia len smrť. Čiže na jeho obraz, toto je tá poučka, byť nositeľom života tam, kde druhý vidia len smrť. Je strašne dôležité, pretože tej smrti je veľa naokolo. Teda je naokolo mnoho. A teraz, aj keď dáme smrť len ako čisto metaforicky, každý deň, keď otvoríte noviny, keď čítate, keď sa rozprávate s tým, že o čom točíme, čím žijeme, to je jedna smrť za druhou. Umiera ekonomika, umiera globálny trh, čo umiera demokracia, umiera vzťahy na európskej aj globálnej úrovni, všetko možné umiera. A s tým budú umierať naše vízie a túžby. Čítal som, že nebudeme mať lososa každý deň. Nie, že by sme mali, ale autor článku sa ma snažil vydeptať, takže nebudeme mať lososa každý deň. A niečo bude zomierať. A otázka je, že či pre nás skriesenie bude len niečo, čo vieme podpísať, že áno, stalo sa, alebo je to niečo, čo nás bude hnať do toho, aby sme prinášali život tam, kde druhý vidia len smrť. Viete, aký je to úžasný nádych, keď niekto prináša život tam, kde iný vidia len smrť?
Nejdem robiť reklamu, ale takže nebudem konkrétny, ale v tejto napätej situácii, ktorá je, som pozeral jeden rozhovor, kvalitný rozhovor s pár top politikmi a zrovna to boli ľudia, ktorí dokázali priniesť taký, že pozitívny pohľad na situáciu okolo nás. A som si to dopozeral a nejak tak trošku dali nadhľad nad to všetko, čo sa deje. Až tak som sa tak dobre nadýchol, hovorím si, že že aspoň niečo pozitívne v tých všetkých temnotách, čo tu sú na internete. A cirkev nemá o nič menšiu úlohu a my nemáme o nič menšiu výzvu, ako to priniesť nádej vzkriesenia, nádej toho, že Boh môže z hrobu vytvoriť život, z toho, čo umiera v nás, vytvoriť niečo, čo žije, tak to nosiť okolo seba. A tak možno si už dlho súčasťou cirkvi a chodíš do kostola, poznáš liturgiu, čo sa patrí, nepatrí. A tak otázka stojí tak, že nie len, že či robíš správne veci, ale že či vyžaruje z teba život. Či nesieš nielen vieru, ale či aj žiješ vzkriesenie. Či nesieš nádej tam, kde je úpadok. Lebo byť nábožný môže znamenať to, že len chodíme okolo prázdneho hrobu a bedákame. Ale byť novým stvorením znamená vstať a nechať sa osloviť a niesť život iným. A možno, že práve toto je dôvod, prečo ťa cirkev nikdy nedokázala osloviť, lebo si necítil v nej život. Jediné, čo si cítil, sú pravidlá. A život unikal. A možno, že si voči celému tomuto skeptický, ale skús sa opýtať, a to je taká provokačná otázka, poznáš niekoho, kto zjavne žije svoj život ináč? Pozrieš sa okolo seba a vidíš, že nesie pokoj v nepokoji, alebo nádej uprostred beznádeje, alebo silu uprostred slabosti. A mám na teba otázku, že čo ak to nie je len o tom, že ten človek je dobrý, alebo maká na sebe, ale je nositeľom niečoho, čo presahuje jeho vlastné sily. Pretože ak áno, tak potom to je ono. Vtedy si svedkom nového stvorenia. A to nie je dôkaz, ale v tej chvíli stojíš pred pozvaním. A tak na záver, taký môj apel je, že neuspokojme sa len s nábožnosťou. V kľude môžeme ešte nechať predošlý slajd, tak, nech to tam svieti. Neuspokojme sa len s nábožnosťou, s tým, že dokážeme chodiť správnym spôsobom okolo hrobu, ale staňme sa nositeľmi života. Tam, kde vstúpime, kde vkročíme, niečo závanie, niečo živé. A to neznamená, že máme všetky odpovede, že vieme na všetko uspokojivo vyargumentovať, ale len to znamená, že sa necháme premieňať tým, ktorý žije. Mária nezostala pri hrobe, ale bežala, rozprávala, zvestovala, na 100% nevedela polovicu z toho vysvetliť, čo sa jej pýtali, pretože ako sa to dá vysvetliť? Ešte neboli napísané také hrubé knihy, ktoré vyučujú na teologických fakultách. Vedela iba to, že je totálne zmetená a šokovaná, ale chodila a rozprávala o tom, čo videla. A možno, že to je tvoj príbeh. Stojíš v záhrade, netušíš ani, že sa niečo nové začalo v tvojom živote. Ale Kristus je blízko a volá ťa po mene. Každý z vás tu, ako sedíte a viete to podpísať, že Kristus vás volá po mene, tak máte tu skúsenosť, že niečím osobným, pre vás špecifickým prevravel do života. A tak nezostaň stáť, neoplakávaj sklamania a očakávania, ktoré zomreli, alebo predstavy, ktoré odišli, ale ver v nový začiatok. Takže byť na jeho obraz, a teraz môžeš dať ten posledný slajd, ďakujem, to dnes znamená poprvé veriť, že hrob je prázdny a je začiatkom a nie koncom. To je to, čo sme spievali, čo Peťo uviedol, čo oslavujeme. Po druhé, nenechaj sa osloviť len kresťanskou teóriou, ale láskou, ktorá je podstatou. A po tretie, staň sa hlasom pre tých, čo ešte plačú. Ver, že hrob je prázdny, že je začiatkom, nie koncom. Prinášaj život tam, kde je temnota a staň sa hlasom pre tých, čo ešte plačú. A tak Kristus je živý a dnes chce byť živý aj v tvojom živote, ale aj skrze tvoje ruky, hlas, uši, ústa, v životoch ľudí okolo teba. Možno máš nejaké meno, o ktorom vieš, že tento človek potrebuje priniesť život. Tak sa staň nositeľom, priniesť mu svetlo, zasvieť.
ale ešte dnes, zvyšok dňa, môžeme oslavovať tú veľkú udalosť, ktorá sa stala, ktorá preniesla aj Máriu Magdalénu zo starého života do absolútne nového. Amen.